Dámy a páni, milí návštevníci, som rád, že sa tu môžeme stretnúť. Týmto by sme radi otvorili tento ročník cyrilometodických slávností u nás v obci. Naším cieľom je približiť návštevníkom, ale aj ľuďom z našej obce, aké to bolo aspoň na chvíľu žiť na Veľkej Morave. Vraví sa, že lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť, a práve toto sme si nejakým spôsobom oslovili, a predovšetkým by sme radi oslovili všetkých tou atmosférou, ktorá sa nachádza na autentickom mieste, kde to pre 1200 rokmi žilo a kde to hradisko, teda určite, bolo významným centrom Veľkej Moravy. Snažíme sa každý rok, čo je taký dlhodobý zámer, priblížiť verejnosti výsledky našej práce takým neotrelým, nekonvenčným spôsobom, to znamená nie publikáciami, výstavami, ale rekonštrukciami terénu, ktoré sú vlastne ľuďom najbližšie, lebo je to som povedal zážitková veda, kde sa vlastne ľudia môžu trochu stotožniť s tými výsledkami a takým najprirodzenejším spôsobom sa dostať do kontaktu jednak s minulosťou a jednak samozrejme s výsledkami našej práce. Stojíme pred vecou, akých na tom hľadisku máme presne 8 alebo 10 a ak ich poznáme z tohto časného historického obdobia celý rád z 50. Čiže nejde o nejaký výnimočný nález, ale výnimočný je možno tým, že vlastne tu si archeológovia, ktorí sú takí ľudia ako každý, znovu skúšajú pôvodné techniky a hľadajú tie spôsoby, ktoré vlastne v dávnej minulosti boli používané. Pri pohľade na tú celú pevnosť vojňa s valou vlastne prichádzame k tomu, že rekonštruujeme takéto vrcholné obdobie zhruba 100-120 rokov, ktoré boli vlastne takým prvým vrcholom našich národných dejín. Bez pátosu je to naozaj obdobie, na ktoré môžeme byť právom hrdí.
Dnes sa tu stretávame hlavne preto, aby sme využili aj inú vlastnosť pamäte, a to je tá, že pamäť sa dá nielen stratiť, ale aj rozvíjať. A my sme tu dnes zorganizovali toto podujatie práve preto, aby sme znovu rozvinuli tú našu spoločnú pamäť, aby sme našli pozoruhodnosť, ktorú považujeme za všednú, možno ju stále nevieme doceniť, a ktorá je perlo Slovenska. Možno to hovorím nadnesene, ale ja to naozaj tak vnímam. To, čo je obdivuhodné, a to, čomu by sme teda
A to, čo by som rád vyzdvihol, je, že toto podujatie podporili takmer, a myslím si, že úplne všetci podnikatelia z našej obce, ktorí jednak pracujú s potravinami alebo v pohostinstve. A tých sponzorov, ktorí prispeli svojou prácou alebo nejakým spôsobom materiálne, je strašne veľa. Ja im chcem za to poďakovať a vyzdvihnúť to, že Hradisko a minulosť, to dedičstvo otcov, o ktorej pán farár pred chvíľou hovoril, nás začalo spájať. Rád by som vyslovil svoje úprimné želanie, aby nás, naše dedičstvo, našich otcov spájalo naďalej. Aby nás naučilo ich múdrosti. Práve tá skutočnosť, že tu teraz stojíme, je, že si chceme uctiť práve tieto hodnoty. Ale možno práve tento ročník nás naučil aj niečomu inému. Pri svojej práci sa často stretávam s tým, že každý prichádza s množstvom riešení, s množstvom nápadov, s množstvom kritiky. Ale dnešné stretnutie by nás malo možno naučiť aj pokore. Pretože niektoré veci jednoducho neovplyvníme. Buďme pokorní a naučme sa prijímať veci také, aké sú. Naučme sa prijímať počasie, ktoré neovplyvníme. Naučme sa prijať miesto, na ktorom sa stretávame, pretože ani toto veľkolepé Hradisko tiež nepremiestnime. Buďme pokorní a snažme sa prispieť dobrom. To je moje želanie, ale to, čo by som ešte na záver povedal, je, že každý rok sa snažíme nejakým spôsobom rozvinúť to kultúrne dedičstvo, ktoré tu máme. Preto som veľmi rád, že tu dnes môžem medzi nami privítať aj predsedu Slovenskej akadémie vied, pána profesora Pastoreka, ktorému by som naozaj vyjadril svoju úprimnú vďaku a rád by som mu na chvíľu odovzdal slovo. Dobrý deň, ja by som chcel poďakovať organizátorom tohto pekného podujatia, že sa im to skutočne vydarilo. Napriek tomu, že pán doktor Stankovský hovorí, že nemôžeme ovplyvniť počasie, keď je dobrá akcia, dobre pripravená, zídu sa dobrí ľudia, tak to počasie nie je možno až také dôležité. Ja by som chcel povedať, že tá vďaka patrí nielen teda obci Bojná, ale aj Archeologickému ústavu Slovenskej akadémie vied, pánovi doktorovi Pietovi, pánovi doktorovi Rutkajevi, riaditeľovi ústavu. A to je ústav, ktorý bol vždycky ten popredný, špičkový. A mne sa to tu veľmi páči, ja som tu bol minulý rok a s radosťou sem budem chodiť každý rok, pretože vždy ma čaká nejaké prekvapenie, teraz tu bola tá pec. A ja by som vám chcel len popriať, že aby ste každým rokom sa tu stretávali v dobrej nálade a každým rokom, aby ste mali nejaké nové exponáty. Viem, že je to veľmi ťažké, ale keď sa stretnú takí nadšenci ako zástupcovia vašej obce, pán starosta a naši pracovníci, tak vedia spraviť aj nemožné. A hovorili mi o veľkých projektoch, ktoré sú určite náročné. A pevne verím, že niekedy na budúci rok, ale o pár rokov, budeme prechádzať s rekonštruovanou východnú bránou. A to je to najkrajšie, čo môže sa spraviť pre obec, ale aj pre Slovensko. Čiže teším sa na stretnutie na budúci rok. Ďakujem vám.
Daj bojovník, zadrž mu silný gač. Niekde do informačného stredička, aby sa opýtal, kakej šifo mi zapotro, šifo opatrný, hej, ty pod šifo, hej. Lietanie je zakázané, chlapci. Ale dali sa mu, chalaniskovi, dali sa mu. Počkaj, nie na to, nie, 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 zrazi, že je to, kamaráta. Bože, chrániš, čo to nemýka. Otázka. Dobře, první jméno ve hrdě. Michal. Výborně. Hezky! Míže, starostlánský hlavník, pozrej rozprávky. A teraz všetko závisí od stability. Nie to je to, ty znam toho rozpočíkajšie. Nakoniec, ten, čo bol druhý, ľudia vyhráva! Alebo je to tak! Ajde, ten ajšie maličké, také nejaké nedodomenia sa tam hraní. Trošku sa tam môžete aj pohodnokovať. Čo, zlo, nie? Nestojí ti, hej?